Ahojte, poďte sa so mnou pozrieť na to, ako vyzerá taká Zumba akcia. Konkrétne táto bola v Budapešti a hostiami boli dvojičky z Kolumbie. Ale poďme pekne po poriadku. Prvou zastávkou boli samozrejme na nejaký v McDonalde, pretože bez toho sa žiadna cesta nezaobíde. Ale tento bol super, pretože mal aj špeciálnu časť pre psíkov, takže sa tam mohla vyblásniť aj Daisy. No a tu už prichádzame do Budapešti. Ja som už väčšinu pamiatok v Budapešti videla, takže môj plán tento výlet bolo iba jesť a tancovať. Čiže naše prvé kroky viedli k tomuto úžasnému jedlu a keďže slečna vie, že sa oplatí počúvať pri jedle, tak si aj ona vyslúžila malú kostičku. Teda hneď potom, čo ju vyhľadkali všetci zamestnanci reštaurácie. No a potom sme si dali takú menšiu prechádzku Budapešťou. Keďže sme prišli deň skôr, tak sme mali dosť času, čiže sme sa nikam neponáhľali, pozreli sme si parky. Samozrejme som musela vyskúšať aj maďarskú maču, pretože momentálne som na nej závislá a vychutnali sme si ju pri takomto krásnom západe slnka. A keď hovorím vychutnali, tak áno, myslím aj Daisy. No a keby ste niekto náhodou nevedeli, ako ja, ako vyzerá taká skrinka na kľúčiky, tak toto je ono. Hľadali sme to asi tak pol hodinu, ale nakoniec sa nám to podarilo. Ďalší deň sme začali týmito úžasnými raňajkami. Áno, zase jedlo, ale keď proste všetko bolo také dobré, aj podľa tohto hlavného degustátora. No a potom sme sa už konečne presunuli na akciu, čiže najprv nejaké fotenie, videjka a mohlo sa ísť tancovať. Dvojičky spravili neskutočnú show, bolo tu strašne veľa ľudí z rôznych kútov sveta, takže som opäť spoznala nejaké nové tváre, dali sme si takéto crazy videjka, no a tu som si už aj ja s nimi trošku zatancovala. No a potom prišla na rad moja obľúbená časť, tombola, v ktorej som doteraz skoro vždycky niečo vyhrala, ale tak teraz to bohužiaľ nevyšlo, nevadí. A kým som ja tancovala na akcii, tak Daisy si užívala psí festival. Áno, psí festival. V živote som o tom nepočula, v živote som toľko psov nevidela, dokonca mala fotoshooting, spoznala tiež nových kamošov a videla asi viac parkov v Budapešti ako ja na celom Slovensku. Takže myslím, že si to tiež užila. Ja som sa medzi tým presunula do tejto krásnej reštaurácie, kde sme mali mať spoločnú večeru. Dvojčky dostali takýto krásny darček, knihu so spoločnými fotkami, kam im inštruktori napísali niečo pekné. A potom sme mali zase moju obľúbenú časť, jedlo. Bože, tento zákusok, to bolo niečo úžasné. Samozrejme nesmela chýbať ani tradičná maďarská pálenka, bez toho by to predsa nešlo, aby odišli domov. Ak chcete vidieť viac reakcií, majú videjko na YouTube. No a to by bolo z tejto akcie asi všetko. Ja som si ju veľmi užila po všetkých stránkach. Na cestu sme sa ešte najedli, zobrali sme si maďarskú dyňu, lebo tie sú najlepšie a išli sme domov.